Dobrý deň, vítajte pri podcaste Najvyššieho kontrolného úradu Kontrol-A. Dnes na tému protipovodňovej ochrany na Slovensku. V akom technickom stave sú naše vodné stavby? Máme vôbec peniaze na ich opravu a údržbu? Čo robí a nerobí slovenský vodohospodársky podnik na zlepšenie súčasnej situácie? No a hrozia nám ďalšie sankcie zo strany Európskej komisie? Naši kontrolóri zmonitorovali plnenie opatrení z predchádzajúcich kontrol v rokoch 2018 a 2019 a identifikovali ďalšie riziká. No a práve na výsledky z aktuálnej kontroly sa opýtam predsedu NKÚ, pána Ľubomíra Andrášiho. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie a ďakujem každému, kto si tento podcast vypočuje až do konca. Na úvod si povedzme, v akom stave sa dnes nachádzame. Majú mať občania obavy o svoju bezpečnosť aj v tom kontexte, že počasie a riziko povodní sú kvôli klimatickej kríze každým rokom nevyspytateľnejšie. Asi ste to presne začali, že klíma, počasie je v posledných rokoch nevyspytateľné a preto treba príjmať také opatrenia na úrovni štátu prostredníctvom vlády a zodpovedných ministerstiev, ktoré vytvoria lepší pocit bezpečia pre našich občanov, ktorí bývajú či už na východnom alebo západnom Slovensku. A práve v téme protipovodňové opatrenia, v téme vodné nádrže, v téme starostlivosť o vodné toky, teda o výnimočnú oblasť bohatstva, ktoré naša krajina má, tak o túto oblasť sa má starať štátny podnik Slovenský vodohospodársky podnik, ktorého gestorom je rezort životného prostredia a práve výnimočnosť postavenia tohto podniku, ale aj úlohy, ktoré má v mene štátu, v mene spoločnosti plniť voči občanom našej krajiny, tak preto sme sa venovali v rámci nášho auditu fungovaniu tohto podniku nielen pred 3 rokmi, ale preverovali sme aj v tomto roku, ako si podnik plní svoje povinnosti, ktoré prijal na základe našich vážnych kontrolných zistení z roku 2018. Dobre, a teraz si povedzme, kde identifikovali naši kontrolóri v rámci kontroly najväčšie rizika? Našou hlavnou náplňou práce a čo majú robiť národní kontrolóri je posudzovať, že či daná verejná štátna inštitúcia dodržiava pravidlá z hľadiska dobrej finančnej kondície, či nakladajú s verejnými európskymi prostriedkami aj v súlade s princípmi hospodárneho a efektívneho využitia týchto zdrojov. A v rámci tejto kontroly sme len potvrdili tie zistenia, ktoré sme už identifikovali pred 3 rokmi. Tento podnik zápasí s nedostatkom finančných prostriedkov, nachádza sa vo veľmi nestabilnom finančnom prostredí. Predvídateľnosť finančných tokov, ktoré majú smerovať zo strany štátu na účty tohto štátneho podniku sú veľmi zlé, teda tá predvídateľnosť je priam katastrofálna. A dnes môžeme skonštatovať, že štát má podĺžnosť voči svojmu vlastnému štátnemu podniku viac ako 330 miliónov. Tá suma 330 miliónov to sú preukázané výdaje štátneho podniku na všetky tie aktivity, ktoré súvisia s jeho core biznisom. Teda s modernizáciou vodných nádrží, so starostlivosťou o vodné toky, ale aj so zabezpečením protipovodňových opatrení, aby sme ochránili nielen životy obyvateľov, ale aj ich majetky. V súvislosti s týmto podnikom, slovenským vodohospodárskym podnikom, stále častejšie počujeme aj z médií alarmujúce správy, že nebude mať na výplaty. V akom stave a v akej kondícii je? Čo mu hrozí? Ak sa pozrieme na hospodársky výsledok štátneho podniku za ostatné roky, tak v roku 2018 sa strata vyšplhala na úroveň skoro 29 miliónov eur. Rok na to sme boli opäť pri tomto podniku v strate 17 miliónov. Ak máme byť pri poslednom roku, ktorý sme preverovali, to je rok 2022, tak tam je tá strata najvyššia v rámci histórie tejto podnikateľskej inštitúcie, ktorej je zakladateľom a teda aj zodpovedným za jej fungovanie je štát, tak je na úrovni až minus 33 miliónov eur. Teda ak sa pozriete na tieto čísla, ak sa pozriete na to, že podnik nedostáva zaplatené to, čo robí pre štát z hľadiska jeho zodpovednosti nielen vo vzťahu k zriaďovateľskej povinnosti, ale aj zákonnej, tak podnik nielenže má problém
fungovať na úrovni vyrovnaného rozpočtu, ale bude mať veľmi vážne problémy aj s plnením si záväzkov voči zamestnancom, teda hrozí tu ďalšie prepušťanie. Už v ostatných rokoch došlo k prepusteniu niekoľkých desiatok a stovák zamestnancov, pritom na druhej strane štát preniesol nové povinnosti z hľadiska starostlivosti o vodné toky a v tomto prípade napríklad sa stará skoro o dvojnásobok vodnej cesty, ktorá je na Slovensku a kde je povinnosť štátneho podniku sa o tieto vodné cesty starať. Teda tá hrozba, že budú musieť v rámci štátneho podniku prepúšťať, ale najmä, že tento štátny podnik sa môže dostať do veľmi nepriaznivej situácie a nebude vedieť plniť svoje povinnosti, je veľmi vysoká a ak sa nezmení prístup štátu k financovaniu štátneho podniku, tak táto situácia reálne v nadchádzajúcom období hrozí. Keď má tento štátny podnik také dôležité kompetencie a povinnosti, nepodceňuje sa úloha a jeho poslanie zo strany štátu? Povedal by som to nielen v rovine, že či sa podceňuje alebo nepodceňuje, ale povedal by som to oveľa jasnejšie, že z hľadiska štátu štát zlyháva. Zlyháva nositeľ zodpovednosti za tento štátny podnik a to je rezort životného prostredia a to zlyhávanie nie je krátkodobé, nie je jednoročné, ale je dlhodobé. Každý rok podnik vykazuje straty. Každý rok si štát neplní svoje povinnosti voči tým aktivitám podniku, ktoré zrealizuje v mene štátu a štát by mu mal za tieto aktivity aj zaplatiť finančné prostriedky. Teda zodpovednosť za to, v akom štádiu a v akej kondícii finančnej, ekonomickej, rozvojovej je tento strategický podnik, tak zodpovednosť nie je na manažmente podniku, ale je v prvom rade na vedení rezortu životného prostredia a ak rezort životného prostredia spolu so štátnym podnikom nezabojuje o finančné prostriedky, ktoré má dostať zo štátneho rozpočtu, tak naozaj hrozí, že si nebudeme plniť nielenže povinnosti voči občanom, nebudeme vedieť chrániť majetok, životy občanov pred povodňami, nebudeme vedieť realizovať nevyhnutné investície na opravách vodných diel, ktoré sú už dnes v kritickom stave, ale môžeme čeliť aj žalobám zo strany Európskej komisie, pretože v tejto oblasti má Slovenská republika záväzky, ktoré vyplývajú z nášho členstva v Európskej únii a za tieto dôsledky, za neplnenie si našich záväzkov môžeme byť sankcionovaní a tie sankcie budú opäť na úrovni niekoľkých miliónov eur. Ako tomu zabrániť? Dá sa tomu zabrániť len úplne zmenou prístupu štátu k svojim vlastným štátnym podnikom. Je potrebné, aby štátny podnik, Slovenský vodohospodársky podnik, dostával objem peňazí, ktoré mu umožnia plniť si tie základné, zákonné a zriaďovateľské povinnosti, ktoré má. Štátny podnik nemá čarovný prútik, aby získal peniaze na to, aby sa staral o vodné toky, aby ich čistil, aby sa predchádzalo povodňam. Štátny podnik nevie vyrobiť finančné prostriedky na to, aby opravoval napríklad Vážskú kaskádu, ktorá bola postavená pred viac ako 70-80 rokmi a kde len v rámci tohto vodného diela identifikujeme technický, modernizačný, investičný dlh na úrovni viac ako 170 miliónov eur. Teda toto všetko sú výzvy, na ktoré musí reagovať nielen podnik, ale musí aktívne k tomu pristupovať rezort životného prostredia v spolupráci s ministerstvom financií a uvedomujeme si, že riešenie nie je len v rukách týchto dvoch inštitúcií. Zodpovednosť musí v tomto prípade prebrať na seba aj vláda, lebo sú tu medzinárodné záväzky, to sú prierezové problémy, ktoré nesúvisia len s jedným rezortom. Aj preto tieto naše zistenia a aj preto naše odporúčania, ako tento kritický stav riešiť, predložíme na rokovanie vlády. A ja osobne verím, že vláda sa k tomu postaví čelom a nepríjme uznesenie, ktorým len berie našu správu, naše výsledky kontroly na vedomie, ale že príjme aj konkrétne opatrenia, s ktorými sa budú musieť popasovať nielen na úrovni rezortu životného prostredia, ale aj v rámci tohto štátneho podniku. Máte nejaký tip, kde na to zobrať peniaze? Typov je niekoľko. Jednou z možností je aj lepšie využívanie európskej finančnej pomoci. Tento štátny podnik nebol schopný reálne využívať európsku finančnú pomoc. Ešte aj to, čo získal približne 12 miliónov eur na realizáciu európskeho projektu, ktorý ale je viazaný aj na našu povinnosť k Európskej komisii príjmať opatrenia, aby sme zabránili povodňam, tak ešte aj tento projekt je ohrozený a Slovenský vodohospodársky podnik aj v spolupráci s rezortom životného prostredia má na zrealizovanie tohto projektu už ani nie 3 mesiace. Ak to nestihnú, pretože sú v omeškaní
počkaní takmer 3 roky. Ak to nestihnú, tak nielen, že tieto financie prepadnú, ale my nebudeme mať vytvorené protipovodňové mapy, nebudeme vedieť modelovať protipovodňové opatrenia v tých regiónoch, na tých úsekoch riek, kde sa rieky často dostávajú z koryta a zaplavujú nielen neobývané, ale zaplavajú aj obývané územia a ohrozujú životy občanov, ale aj ich majetky alebo majetky štátnych či súkromných inštitúcií. Možnosťou je aj to, aby sme urobili väčší odštep z vyzberaných verejných prostriedkov, ktoré vyberá Slovenský vodohospodársky podnik od tých, ktorí používajú vodu z podzemných zdrojov. Za 3 roky vybere približne 40 miliónov eur, ale len 2 milióny ostávajú podniku na to, aby realizoval svoje aktivity, ktoré majú byť na prospech celej spoločnosti. Všetok ten ostatný objem prostriedkov takto vybraných sa tak povediac stratí v environmentálnom fonde a aj naše odporúčanie, ktoré smeruje na vládu, súvisí s tým, aby sa zmenil vzorec prerozdeľovania takto vybratých verejných prostriedkov. Spomenuli ste, že teda podnik nemá na výplaty, nie je schopný ani opravovať a udržiavať vodohospodársky majetok. Tým pádom sa zhoršuje aj technický stav vodných stavieb. Vieme to vyčísliť a aký vysoký je technický dlh? Toto číslo sa už dostáva na úroveň takmer 1 miliardy eur. Hovoríme o vodných dielach, hovoríme o vodných stavbách, ktoré sa nachádzajú na území Slovenskej republiky. Tých vodných stavieb máme viac ako 310. Ich priemerný vek je niekde v rozpätí od 40 do 60 rokov a z týchto vodných stavieb už povinné štátne inštitúcie skonštatovali, že asi v prípade 25 stavieb je technický stav kritický a alarmujúci a je potrebné nájsť prostriedky na ich opravu. Hovoríme napríklad aj o nevyhnutných opravách na Vaskej kaskáde, hovoríme napríklad o kritickom stave Palcmanskej máše, či vodnej nádrže Hríščov či Bešeňová, ale ak si vezmete, že by došlo k poruche napríklad na vodnej nádrži Starina na východnom Slovensku, tak pri takomto havarijnom stave by bola ohrozená dodávka pitnej vody pre viac ako 330 000 obyvateľov z východného Slovenska. NKÚ pri tejto kontrole spolupracovala aj s políciou. Môžete o tom povedať viac? V rámci tejto kontroly sme reagovali aj na podnet, ktorý nám bol doručený zo strany polície a preverovali sme veľmi neštandardné zmluvné vzťahy s právnou kanceláriou, s advokátmi, kde sme identifikovali vážne riziko porušenia povinnosti pri správe cudzieho majetku. Fiktívny súdny spor na úrovni viac ako 35 miliónov mala riešiť advokátska kancelária, advokáti, ktorí podpisovali dodatky po tom, čo už okresný súd rozhodol, že tento spor nie je prípustný, že ten problém, pre ktorý bol Slovenský vodohospodársky podnik žalovaný, žiadnym problémom nie je. Napriek tejto skutočnosti dodatkom po tomto rozhodnutí bola vyplatená suma viac ako 1,8 milióna eur za niečo, čo vôbec nebolo vykonané a kde vôbec nemalo byť vyplatené. My sme naše zistenia odstúpili orgánom činným v trestnom konaní, aby vedeli oni ďalej viesť a vyvozovať zodpovednosť voči tým, ktorí tak konali, ale naše zistenia sme odstúpili aj na Slovenskú advokátsku komoru, pretože si myslíme, že advokáti, ktorí konali v tomto prípade, tak konali v rozpore s etickými, morálnymi princípmi a dostali do veľmi nepríjemnej situácie štát, na základe faktov a skutočností, ktoré boli absolútne irelevantné a o tom v konečnom dôsledku rozhodol aj súd. Nielen pri Slovenskom vodohospodárskom podniku, mali sme tu aj podnik Letové prevádzkové služby, kde kontrolóri identifikovali problémy s legislatívou. Tá sa siaha až do roku 1990. Nebolo by vhodné tieto normy a zákony v súvislosti s poslaním týchto štátnych podnikov nejako aktualizovať? Určite áno a my sme to identifikovali v rámci nielen kontrol, ktoré vykonávame v tomto alebo ktoré sme realizovali v predchádzajúcom roku, ale na základe odborných argumentov, ktoré máme k dispozícii, odporúčame vláde aj parlamentu, aby bol pripravený nový zákon o fungovaní štátnych podnikov, štátnych akciových spoločností, pretože napríklad zákon o fungovaní štátneho podniku je prijatý ešte v roku 1990.
30 rokov je dostatočne dlhá doba, že sa zmenili rôzne ekonomické, finančné, spoločenské súvislosti a na to musíme reagovať aj novou legislatívou a musíme inak popísať nielen poslanie, ale aj fungovanie a transparentnosť rozhodovania v rámci tých podnikateľských subjektov, ktorých zriaďovateľom alebo vlastníkom je štát. Ešte z takého globálnejšieho pohľadu, robili sme viaceré kontroly, úzko spojené s ochranou životného prostredia a také, ktoré súviseli s klimatickou krízou. Môžete v skratke zhrnúť nejaké spoločné znaky zistenia z týchto kontrol, v čom štát zlyháva a v čom by mal zmeniť prístup? V prvom rade musia to kompetentní považovať za top prioritu, za oblasť, ktorá sa sama nevyrieši a kde musíme byť schopní nájsť a vyčleniť z verejného alebo aj európskeho rozpočtu dostatok finančných prostriedkov. V rámci životného prostredia máme modernizačný, technický, investičný dlh, ktorý sa pohybuje na úrovni niekoľkých miliard eur. Ak by sme hovorili o miliarde, ktorá súvisí s vodárenskými spoločnosťami, s rozvojom vodovodnej a kanalizačnej infraštruktúry, ak by sme hovorili o odpadovom hospodárstve, ak by sme boli pri melioráciách, ak by sme sa dostali ale aj k iným štátnym podnikom, ktoré sú v pôsobnosti jednotlivých rezortov, tak zistíme, že potrebujeme desiatky miliard eur, aby sme tieto inštitúcie dostali do kondície a aby sme si plnili tie povinnosti prostredníctvom týchto podnikov, ktoré má štát voči občanom, ale ktoré vyplývajú aj z našich záväzkov v rámci medzinárodných inštitúcií. Tak vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie a verím, že aj týmto podcastom rozhýbeme tých, ktorí v tejto oblasti majú konať. A verím, že sa nám podarí rozhýbať aj vládu tým, že predložíme komplexnú správu o situácii v tomto štátnom podniku na jej rokovanie. Toto bol Ľubomír Andráši, šéf Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý nás uviedol do problematiky protipovodňovej ochrany. Ďakujem vám za pozornosť a verím, že sa počujeme čoskoro. Do počutia.